Takže problematika odpadov je sústavne aktuálna nielen v našom meste, ale predpokladám, že v celom štáte. Ako sa vyvinula situácia od posledného zastupiteľstva, teda od ostatného, keď pán primátor informoval o tom, o, dá sa povedať, že neúspešnom výberovom konaní alebo výberovom konaní, ktoré dalo cenu vyššiu, než bola predpokladaná cena vypočítaná za odvoz odpadu? Takže mesto naďalej rokovalo so zberovými spoločnosťami. Keďže vysúťažené verejné obstarávanie, tak ako aj bolo spomenuté, bolo vyššie takmer o 100 000 eur, ako sme predpokladali na rok a ako aj prvotné prepočty prebiehali, keď sme nastavovali poplatky za rok 2020. Nakoniec sa nám podarilo dohodnúť s novou zberovou spoločnosťou, ktorú občania vidia, že chodí aj to spoločnosť Brandner, ktorá od 1. júla zváža komunálny odpad v meste. Separovaný odpad tým, že máme zmluvu so spoločnosťou Naturpak a tá zmluva je platná a účinná do konca roka, tak separovaný odpad je naďalej odvážaný spoločnosťou Kosit. Keďže táto zmluva ešte je mimo dosahu mesta, dá sa povedať, pretože je to zmluva medzi spoločnosťou zodpovedajúcou za zber komunít a medzi zberovou spoločnosťou. Čo sa týka spoločnosti Brandner, tak sa nám podarilo dohodnúť cenu, ktorá nám garantuje na tento rok, že by sme mali výjsť z toho poplatku, ktorý bol nastavený. Máme predbežné prepočty a čo sme robili aj my predbežné prepočty za rok 2019 aj 2020, prvý štvrť rok. Tam sme mali zhruba 170-180 tón odpadu mesačne. Žiaľ, počas korona krízy možno obyvatelia boli viacej doma a sa nám to množstvo komunálneho odpadu zvyšovalo. A my sme vysúťažili cenu na tých 200 tón mesačnú. A prvý mesiac v mesiaci sme mali 225 tón. Takže to množstvo odpadu je oveľa vyššie. Verím, že dohoda, ktorú sme urobili, že sa to bude vyrovnávať ku koncu roka, bude platiť a že tie poplatky, ktoré sme nastavili nám na krytie cien alebo krytie zaplatenia odpadu, budú stačiť. Máme problém s tým, že tá separácia nie je na takej úrovni, na akej je. A budúci rok od 1. januára nám hrozí aj separovaný zber kuchynského odpadu zo zákona. Čiže teraz momentálne ešte predtým, ako spustíme verejné obstarávanie, intenzívne riešime, akou formou budeme zbierať kuchynský odpad od bytových domov. Tým, že sme zabezpečili kompostéry pre rodinné domy, tak tam tá biologické spracovanie alebo spracovanie, triedenie biologického odpadu je zabezpečené. Ale od bytových domov, tak tam sú rôzne alternatívy a prvé prepočty nám ukazujú, že by to mohlo zvýšiť náklady mesta na obyvateľa takmer o 10 eur. To znamená, že ten poplatok za spracovanie kuchynského odpadu by navýšil príspevok na odpad takmer o 10 eur. Tak aj touto cestou možno vyzývame obyvateľov na triedenie, pretože tento rok sa nám podarilo mať mieru triedenia viac ako 34%, čo je veľmi dobré a verím, že v tomto trende budeme pokračovať. Dokonca by sme chceli tú mieru triedenia navýšiť aj možno, že takýmto apelom, aby z toho komunálneho zmesového komunálneho odpadu bolo na území mesta čo najmenej. To znamená, že teraz sme prešli na množstevný zber, čiže vieme objem, koľko vyvážame toho zberu. Vedeli sme to aj predtým, ale je nejaká zmena vo zmluve s Kositom a s Brandnerom? Momentálne riešime zber nie množstevný, ten sme mali nastavený na ako súťažný. Samozrejme množstvo vieme, pretože vážne lístky nám idú. Momentálne sme vo fáze obstarávania váhy, ktorú by sme chceli zaviesť, už keď budeme mať vysúťaženú zberovú spoločnosť, aby sme vedeli presne to náže už tu v meste, že koľko toho komunálneho odpadu bolo v meste vyzbieraných. V Kosite sme mali paušálnu platbu týkajúcu sa počtu nádob.
Momentálne máme dohodnutú paušálnu platbu nezávisle od množstva nádob, ale na množstvo komunálneho odpadu, a to je 200 tón. To znamená, že zmluva s Brandnerom platí do akého obdobia? Zmluvu s Brandnerom máme nastavenú do doby, kým sa neukončí verejné obstarávanie na zber komunálneho odpadu. Toto verejné obstarávanie by sme chceli spustiť v priebehu niekoľkých týždňov. Čo sa týka separácie odpadu, aké sú s tým problémy spojené? Ktoré veci by mohli obyvatelia byť nápomocní? Spomínali sme už kuchynské odpady, to je vec budúcnosti, ale sú pri súčasnom stave, keď sa triedia tie základné komodity. Tak máme veľký problém samozrejme s plastmi. Aj keď sme namontovali zariadenie na to, aby sa dal ten plast stlačiť, tak vlastne prevážajú vzduch. Aj tým, že tie kontajnery sa nám veľmi rýchlo naplnia, tým, že nie sú tie plastové nádoby spučené, tak zberová spoločnosť nám neustále znižuje frekvenciu zberu. Pretože tá miera frekvencie, vlastne to množstvo na tú frekvenciu je podľa nich malé. Takže ide nám hlavne o plast, ktorý netriedíme alebo nemáme v takom množstve, ako by sa predpokladalo. Samozrejme, problém je aj s papierom, s tým, že nám mnohé prevádzky vykladajú papier ku kontajnerom, ktoré sú pre obyvateľov. Takže mesto dohľadáva, či všetci majú uzavreté zmluvy so zberovými spoločnosťami, ktoré by mali zbierať triedený odpad, a naozaj často sa nám stáva, že tie kartóny sú v nádobách pohodené, nie zhutnené, čiže nie sú poskladané, papier nie je poskladaný, a potom tým pádom tá hlavica je hlavne v podzemných kontajneroch upchatá. Alebo takisto potom aj v tých 1100-litrových nádobách obyvatelia neposkladajú ten papier tak, aby sa nám zmestil do kontajnera, ale jednoducho nám položia ku kontajnerom, a tým nám vzniká dosť znečistenie kontajnerových stanovišť. S odvozom, teda so sklom nemáme problém, alebo áno? Tak sklo sa nám, mi sa zdá, že sklo je asi tá komodita, ktorá sa najľahšie aj uskladňuje, a to množstvo, ktoré mesto vyzbiera, zodpovedá tomu množstvu, ktoré by sme mali mať. A naozaj pri skle sa nám nestáva, že by sklo bolo preplnené, ale tá kapacita kontajnerov stačí. Uh-huh. A čo sa týka starého šatstva alebo textílii, toto prebieha formou? Tak mesto má tzv. Zberový dvor, čiže nie typický zberný dvor, ktorý zo zákona by môže mesto zriadiť, ale máme zberový dvor, čiže každý jeden obyvateľ môže šatstvo, veľkoobjemný odpad doniesť na náš zberový dvor, a potom následne mesto zabezpečuje odvoz tohto triedeného odpadu, elektronika. Máme problém so stavebným odpadom, čiže aj z tohto titulu kupujeme váhu, pretože v tých 1,5 kubíkách, ktoré môžu obyvatelia doniesť, je to niekedy prekročené. Zároveň sa nám aj stáva, že si obyvatelia rekonštruujú svoje byty alebo domy firmami. Tie firmy sú povinné tento odpad vyvážať na skládky alebo likvidovať ich zákonným spôsobom, tak ako to majú predpísané. A často sa nám stáva, že práve obyvatelia si zoberú túto povinnosť na seba a namiesto 1,5 kubíka nám chodia veľké autá so stavebným odpadom. Čiže momentálne boli upozornení aj naši zamestnanci, že to množstvo odpadu je potrebné kontrolovať. Vrátim sa ešte k textíliám a k šatstvu. V meste v podstate existuje aj možnosť odovzdať teda šatstvo, ktoré nie je určené ako odpad. Ako sa využíva táto služba? Máme s tým dobré skúsenosti? Alebo... Tak zamestnanci mesta, čiže skôr odbor sociálnych vecí,
robí pravidelné zbierky šatstva, alebo potom terénni sociálni pracovníci tiež zoberú to šatstvo a hlavne v zimných mesiacoch sa to šatstvo rozdáva tým, ktorí sú na to odkázaní. No stáva sa nám aj tu, že sa nám doniesie také šatstvo, ktoré už nie je vhodné. A potom máme s tým triedením problémy v meste. Ale ak je to šatstvo v takom stave, že je čisté, nepoškodené, tak je možné kontaktovať náš odbor sociálnych vecí, pani Noe, a ona potom povie všetky podmienky, kam a kedy je možné toto šatstvo doniesť. Naozaj sa nám stáva, že nám obyvatelia nosia v autách a potom my následne distribuujeme toto šatstvo. Ide nielen o šatstvo, ale ide o prikrývky, deky, čiže to, čo v prípade núdze mesto môže použiť, alebo v prípade, ak máme na to odkázaných obyvateľov, tak vieme toto rozdeliť. Čo sa týka odpadu v nejakých číslach, grafoch, dá sa niečo povedať ako trend alebo niečo ako vážne upozornenie, že v tomto smere mimo toho kuchynského odpadu, o ktorom sme už hovorili, že by bolo potrebné zlepšiť na to, aby sme teda si zachovali rovnováhu medzi tým, čo produkujeme a tým, čo vyhadzujeme. No trend je taký ako vo svete, čiže naozaj zamyslieť sa nad tým, že v akom balení a v akom množstve kupujeme to, čo kupujeme. Či sa dá na novo využiť niečo, ja neviem, naozaj umelé sáčky, tašky, či je to potrebné v takom množstve mať doma a potom následne to dávať do odpadu, ako keby sme mali jednu nákupnú tašku. Ale naozaj ide o to, aby sme znížili to množstvo komunálneho odpadu a doma ten odpad už priamo v kuchyni roztriedili tam, kam to patrí. Zatiaľ aj zvyšky z kuchyň patria do komunálneho odpadu, čiže dá sa to aj spôsobom urobiť, že v prípade, ak by mali ešte obyvatelia záujem, hlavne pri domoch rodinných, a ktorí si nepožiadali mesto o kompostér, tak ich aj takýmto spôsobom vyzývam. A naozaj ďalšia vec, ktorú ako negatívne vnímame, že nepostačuje obyvateľom tá kúkaná doba, za ktorú si platia. A to nám avizujú, už to avizoval aj COSIT, a tam sme zaviedli sáčky, ktoré si obyvateľia mohli kúpiť v prípade väčšieho upratovania. A podobne je to teraz momentálne aj spoločnosťou Brandner, ktorá avizuje, že po kúkaná dobe sú vyložené ďalšie 3 až 4 sáčky komunálneho odpadu, ktoré vlastne často zapričňuje aj to, že sa auto nestihne vrátiť, pretože to množstvo je možno o tretinu väčšie alebo o štvrtinu, ako predpokladali. Čiže oni majú rozpis ulic urobený tak, aby oni presne vedia, že kde by koľko odpadu malo byť a aká je kapacita zvozového auta alebo zberového, a tým pádom im tá kapacita nestačí. Čiže naozaj uvažovať o tom, že či všetko patrí do komunálneho odpadu, či všetko potrebujem to, čo si kupujem, a že či sa nedajú ten odpad viacej stlačiť, potlačiť, aby nezaberal toľko priestoru na dobách. Máme komunálny odpad, platíme za množstvo komunálneho odpadu a plus platíme za uskladnenie toho komunálneho odpadu na skládke. A momentálne tým, že máme takú vysokú mieru triedenia tento rok, tak ten poplatok je nižší. Ako náhle nám klesne percento triedenia v meste, tak tie poplatky sa zvyšujú niekoľkonásobne. To znamená, že môžu rásť naraz toľko, a to automaticky zaťaží tak mestskú pokladňu, ako aj pokladňu, alebo ako aj peňaženky obyvateľov. Zo zákona mesto nesmie z podielových daní dotovať uskladnenie odpadu, to znamená, že za odpad by sme mali platiť toľko, koľko vyzbierame. To znamená, že keď tento rok sa nám potvrdí, alebo ku koncu roku budeme vidieť, že tá výška poplatku, ktorá je stanovená na obyvateľa, nám nestačí, tak budeme musieť zase pouvažovať o výške poplatku za komunálny odpad.
Závisí tá suma aj od toho, kam sa ten odpad vyváža, na ktorú skládku toto spoločnosti zohľadňujú alebo nezohľadňujú? No, je rozdiel v súčasnej dobe medzi skládkovaním a energetickým zhodnotením odpadu. Keďže my sme doteraz energeticky zhodnocovali komunálny odpad, robila nám to spoločnosť COSIC v spaľovni, tak sme mali do konca marca paušál na spracovanie odpadu. A po 1. apríli sme dostali cenovú ponuku na spaľovanie 82 eur na tonu bez DPH. Čiže zhruba okolo 100 eur za tonu nás vychádza spaľovanie. A poplatok za skládkovanie a skládkovanie odpadu je momentálne asi na polovici. Čiže ešte stále je výhodnejšie skládkovať, čiže keďže mesto chcelo postupovať ekologicky, že predsa energetické zhodnotenie je pre Enviro Resort alebo je ekologicky lepšie, ale žiaľ ceny nás tlačia k tomu, že sme pristúpili ku skládkovaniu. Ale postupne, ako sú nastavené tieto poplatky na skládkovanie dopredu o 2-3 roky, tak by sa to teoreticky malo vyrovnať. Takže budeme vidieť, aká bude politika štátu v tejto oblasti, že či tých spaľovní bude viac, pretože momentálne sú na Slovensku dve. Čiže problém je v počte spaľovní, hej? Áno, na energetické spracovanie áno. Čiže skládok je viac. Momentálne sa náš odpad vyváža Krožňave. Takže záverom, čo odkážeme obyvateľom v oblasti odpadového hospodárstva v našom meste? Čísla sa zatiaľ vyvíjajú, čo sa týka množstva veľmi dobre, ale čo sa týka cien asi nie až k očakávaniu. Tak ako rátame do budúcna, aký odkaz máme obyvateľom? Tak snáď, aby zvážili, čo kupujú a čo vyhodia hlavne do komunálneho odpadu. Takže chcem ich poprosiť, aby naozaj sme ostali aspoň na tej hladine triedenia, ktorú sme dosiahli za rok 2019. Čiže naozaj, čo sa môže separovať, nech separujú a nech využívajú tie zberové nádoby, ktoré mesto má a znižovali množstvo komunálneho odpadu, pretože ak sa nám bude zvyšovať to množstvo takým tempom, ako sa nám to začalo zvyšovať v marci, v apríli, v máji, tak mestu nebude stačiť tá výška poplatku, ktorá je nastavená na rok 2020 aj v nasledujúcom období. Čiže naozaj chcem ich vyzvať k tomu, aby zvážili, čo hodia do komunálneho odpadu a čo sa dá separovať, aby separovali.